Viac ako 210 miliónov ľudí trpí syndrómom vyhorenia. Je to pomerne veľké číslo. Aj o tomto sa budeme rozprávať. A najmä teda bude hlavná téma vyhorenie v rámci nového podcastu a teda aj dielu Na nervy, ktorý realizuje televízia JOJ v spolupráci s platformou K sebe, ktorá združuje psychologov a jedna psychologička už tu sedí. Pri mne je ňou Simona Hanová. Pekný deň. Pekný deň. Ďakujem za pozvanie. Taký fun fact na úvod, vy ste sama prešla vlastne takýmto syndromom vyhorenia, o to budeme tiež sa rozprávať o tejto problematike, avšak vôbec aké sú príznaky, keď dostane človek tento syndrom? To je veľmi dobrá otázka, lebo ja sa teraz častokrát stretávam s tým, že používame slovo som vyhorený, len v takom spojení, že mám možno taký ťažší deň, nejakým spôsobom som unavený v práci, ale syndrom vyhorenia je naozaj psychiatrická diagnóza, ktorú Svetová zdravotnícka organizácia už zapísala aj do medzinárodnej klasifikácie chorôb už v januári 2022. A vyhorenie je stav, kedy dôjde k vyčerpaniu všetkých zdrojov energie. Tento pojem zaviedol v roku 1974 Herbert Freudenberger, kedy on sám si prešiel vyhorením, bol to psychoanalytik a on si dokonca robil takú samoliečbu, také sebapozorovanie, bolo to veľmi zaujímavé, robil si nahrávky. A on hovoril o tom, že vyhorenie je stav, kedy dôjde k úplnému emočnému vypráhnutiu. To, čo ma pôvodne bavilo, ma už nebaví. Stráca sa nadšenie, stráca sa pôvodná motivácia. Tých príznakov je mnoho. Vyhorenie sa prejavuje na fyzickej úrovni, na sociálnej úrovni, na úrovni psychickej. A zo začiatku sa to môže javiť ako veľmi nenápadné. Som taký unavenejší, mám problémy so spánkom, bolí ma hlava. Stráca sa možno motivácia občas. Ale mám takú tendenciu to spočiatku ignorovať veľmi úspešne. Veď ja to ešte vydržím, ja to ešte dám, to je len také chvíľkové. Niektorí, ale aj moji klienti sú už takí citlivejší, vedia sa aj vtedy zavnímať, že aha, musím niečo zmeniť. Ja keď v tom pokračujem, tie príznaky začnú eskalovať. Dochádza naozaj k poklesu kreativity, to pôvodné nadšenie, z pôvodného nadšenia sa stane frustrácia, sklamanie, začína byť cynický, som apatický voči okoliu, mám problémy v práci aj v rámci vzťahov, v rámci kolegov. Vegetatívne príznaky sú tam zosilnené, čiže bolesti chrbta, brucha, hlavy. Takisto je tam veľké riziko vzniku aj závislosti, pretože tá únava je psychická. Ja sa ju snažím zmierniť. Ona sa zmierniť nedá pri vyhorení. Nedá sa to zmierniť tým, že sa vyspím. Preto ja mám tendenciu robiť to, že si dám 4 kávy alebo aj viac. Začínam požívať rôzne energetické nápoje. Alebo môžem začať zneužívať aj nejaké návykové látky, aby som stále vládal. Čiže tých príznakov je naozaj veľmi veľa. Môžem ešte aj v priebehu nejaké napadnú. Je dôležité povedať, že je to veľmi individuálne. To vyhorenie má nejaké fázy, má príznaky. Aj keď sa robí potom psychologická diagnostika, vieme ho diagnostikovať. Ale to neznamená, že u každého musia sa prejaviť všetky. Ako sa však dá rozdeliť depresia a práve takéto vyhorenia? Lebo veľa tých príznakov mi práve sa spadlo do kategórie depresívnych stanov, možno nejakých melancholických. Je tam nejaká hranica, že toto už je vyhorenie a pozor, toto je depresia? Depresia je duševné ochorenie, ktoré môže byť podmienené aj geneticky, alebo môže vzniknúť práve chemickou nerovnováhou mozgu. Musí tam byť prítomná pri depresii patologicky smutná nálada a zároveň anhedónia, čiže ja nie som schopný sa tešiť. To musí trvať minimálne 14 dní. Tieto dva príznaky musia byť splnené, ešte je tam mnoho ďalších. Vyhorenie je zväčša viazané na chronický stres, kedy pôsobím chronického stresu ja sa dopracujem až do toho, že sa vyčerpem a je to vzniká pôsobením práve nadmerného pracovného zaťaženia. Ja keď vyhorím, môžem sa dopracovať až do toho, že naozaj to prejde do depresie. Vy ste v minulosti pracovali ako školská pedagogička, ak sa nemýlim. Psychologička. Psychologička, áno, správnejší výraz. A čo vtedy viedlo vlastne k takémuto stavu práve mladú energetickú ženu? Veľmi dobrá otázka. Aj som sa nad tým veľakrát zamýšľala, aj v rámci potom aj svojej terapie. Ja som vstupovala do školy s veľkým nadšením a s veľkými očakávaniami. Ja som skončila školu a chcela som veľmi pomáhať ľuďom, byť psychologička. Prišla som do toho prostredia s tým, že
budem naozaj robiť veľa skupinových aktivít, budem sa venovať deťom a tak ďalej. No, len tie moje očakávania boli veľmi rýchlo udupané. A to v zmysle tom, že to školské prostredie nebolo nastavené na to, že tam príde nejaký psychológ, učitelia to neakceptovali, nechceli ma púšťať niekedy do tried, nemohla som si robiť tú svoju prácu. V podstate som tam chodila niekedy tak, že mala som robiť úplne iné veci. Že napríklad som mala chodiť robiť to, čo učitelia robia, alebo vychovávateľia, čo teda nebolo náplňou mojej práce. Či už ani v rámci nejakej zmluvy, ani ničoho iného. A tak postupne dochádzalo k takej až apatii, frustrácii, sklamaniu, k vyčerpaniu, že vlastne čo ďalej, že tie moje očakávania sa nestretli s realitou. A boli tam také prvé príznaky, že som bola veľmi unavená, nedokázalo sa to zmierniť ani tým, že si človek oddychol, strata už potom motivácie, veľmi silná frustrácia, strata kreativity, tá angažovanosť sa postupne úplne vytratila, až kým to nedošlo do bodu, kedy už bolo pre mňa náročné vôbec stať z postele. Čo na to riaditeľ, prípadne riaditeľka? Nemusíme teda špecificky menovať, o ktorú školu išlo. Radšej nie. Ale vo všeobecnosti, ja keď prídem za svojim kvázi zamestnávateľom, v tomto prípade je to predpokladám práve riaditeľ, on to neriešil? Jednoducho, podľa mňa muselo vedieť, aká je vaša náplň práce, či? No, práve že neriešilo. Uh-huh. Nechcem to veľmi generalizovať, lebo ja mám mnoho kolegov, ktorí sa stretli s iným prístupom, ale zase poznám aj mnoho školských psychológov, ktorí sa stretli s prístupom podobným, ktorý sa udial mne. Avšak vždy to závisí od vedenia školy. Čiže pomohla zmena práce? Veľmi mi pomohlo to, že dala som si chvíľku pauzu a potom som prešla už do súkromnej praxe, kedy naozaj ja si manažujem svoj čas, ja si rozhodujem, že ako budeme fungovať, koľko budem mať tých klientov, nie že naozaj mám zrazu 15 detí a podobne, čo naozaj nezvládnutelné v rámci dňa. Takže to mi veľmi pomohlo. Zmena práce, zmena aj nastavenie, alebo to vyhorenie vychádza častokrát aj z osobnostných predpokladov. Ľudia, ktorí sú perfekcionisticky orientovaní, ktorí majú prítomnú schému nadmených štandardov a niekedy až takej až narcistickej grandiozity by som povedala, tak stále potrebujú dosahovať úspech, lebo tým úspechom si ja potvrdzujem vlastnú sebahodnotu. Čiže a keď náhodou sa mi niečo nepodarí, alebo robím menej, alebo nepracujem 14 hodín, tak mám pocit, že som niekde zlyhal. Čiže aj také vlastné prenastavenie v rámci terapie sa potom realizuje. Čiže potrebná je vyslovene terapia? Nedokáže sa z toho človek dostať sám? Napríklad v minulom dieli sme mali tému sabbatical. Niekedy stačí jednoducho odísť hoci na pol roka, ak sú finančné prostriedky a možno nie deti, o ktoré sa treba starať, tak sa to v určitých prípadoch dá, nevždy. V akom prípade sa môžeme rozprávať o tom, že OK, dám si mesiac voľno a prídem naspäť, možno do iného pracovného prostredia, aby sa to ale nevrátilo naspäť celý ten môj stav? Môže to pomôcť, určite. Viem si pomôcť aj sám. Nemyslím si, že už keď som v poslednej fáze absolútneho vyčerpania všetkých zdrojov energie, že je to možné. Vtedy je veľmi ťažko vôbec akokoľvek fungovať. Je veľmi dobre vtedy vyhľadať pomoc. Áno, môžem si dať prestávku, ale ja musím urobiť nejaké zmeny. Bez zmeny to nepôjde. Ja keď nepretransformujem ten svoj život, to svoje myslenie, to svoje nastavenie, nezačnem robiť veci inak, nenastavím si ten work-life balance tak, aby bol zvládnutelný, je veľmi pravdepodobné, že ja sa do toho vrátim. Uh-huh. Ale existuje na internete, som minimálne našla tzv. Burnout measure dotazník, ktorý je taký diagnostický, také, že urob si sám ešte predtým, než vôbec ide človek psychologovi a nájde ho, že ako veľmi naozaj je vyhorený, lebo aj to vyhorenie, už sme spomínali v úvode, že má určité štádia. Dá sa spoľahnúť na takýto dotazník, alebo je naozaj potrebné ísť k odborníkovi? Dotazníky, ktoré sú na internete, mi môžu pomôcť v rámci orientačnej diagnostiky, ale je to naozaj veľmi, veľmi orientačné. Keď sa robí psychologická diagnostika, nepoužívajú sa len dotazníkové metódy. Áno, burnout measure je jeden z nich, potom je Maslach burnout inventory, je ich veľa, ale používa sa rozhovor, používa sa, robí sa celá kompletná anamnéza, čiže osobná, rodinná, pracovná. Veľmi dôležitá v tomto prípade práve tá osobná, že v rámci aj toho perfekcionizmu a ďalších aspektov.
a potom sa robia dotazníkové metódy. Čiže je to také veľmi komplexné. Ale môže mi pomôcť, keď naozaj sa preklikám tým internetom a ja mám veľa klientov, ktorí za mnou prídu. Ja som si to pozrela na internete a ja už som ako vyhorený. Nie vždy to tak je, ale môže to pomôcť práve sa aj zastaviť. Napríklad som možno len v takej druhej fáze. A vtedy, keď to zavnímam, zreflektujem sa, spravím si nejakú introspekciu, veľmi mi to môže pomôcť v tom, že stop, začnem robiť niečo inak, začnem viac oddychovať, nastavím si hranice, začnem si v práci robiť viac prestávok, čiže začnem sa zavnímavať. Ale nepovažovala by som tieto dotazníky ako za niečo, čo mi naozaj stanoví diagnózu a môže to mať niekedy aj taký opačný efekt, že sa tak onálepkujem. Spomínali ste druhú fázu, ktorá je ešte taká jemnejšia. Dá sa povedať, že sa z nej dokážeme dostať, vybrusliť. Koľko ich je dokopy? 4? Tie fázy sú rôzne. Múdre knihy uvádzajú buď 4 fázy alebo 5. Niekedy sa stretávam s tromi. Ale taký najznámejší model je štvorfázový s tým, že piata fáza je už stav absolútneho vyčerpania, vyhorenia. A vtedy človek nevstane ani z postele, podobne ako pri depresii? Áno, môže to byť aj takto. Tam sú už, ale samozrejme, viacero príznakov v tej poslednej fáze. Ktorý je taký najväčší výkričník, že pozor, už sa preklapám do toho vyššieho štádia, že už by som mal vyhľadať psychológa? Lebo pravdepodobne ľudia si uvedomujú, že sa s nimi niečo deje, málo kto však navštívi odborníka. Prečo to nechajú vyeskalovať až do tej úplne poslednej fázy? Môže to súvisieť aj práve s tým, ako som spomínala, s tými osobnostnými predpokladmi, ale niekedy sa stretávam aj s tým, že máme zafixované nejaké vzorce už z detstva. Rodičia v dobrej miere nám niekedy tak ako vtlkali také rôzne veci, že jednotka, dvojka, nemohla to byť jednotka a musíš vydržať a ty to zvládneš sám a tak ďalej. A ja potom to mám stále v hlave, že ja ešte musím vydržať. Ja to ešte musím zvládnuť, lebo ja inak zlyhám. Preto je problém niekedy sa zavnímať, že aha, už stačilo. Výkričníkom, aby som odpovedala, výkričníkom je to, keď ja už mám rôzne prejavy, ako som spomínala, fyzické, kedy už sú tam prítomné pocity beznádeje, frustrácie, apatie. Dokonca sa deje aj to, že ja som depersonalizovaný, čiže ja si už vôbec neuvedomujem, aké sú moje emócie. Vôbec nie som v kontakte. Aby som to nejako zvládol a prežil, ja sa úplne odpojím. Mm-hmm. To je veľmi náročný stav, pretože to už, keď nenavštívim terapeuta alebo nejakú inú pomoc, je veľmi náročné sám si nejako pomôcť v tomto stave. Kto je najviac náchylný na práve takéto ochorenie? Sú to ženy, muži, prípadne nejaké špecifické povolania v lekárstve, medicíne? Sú to najmä pomáhajúce profesie alebo profesie, kedy som v kontakte s inými ľuďmi. Či už klientami, pacientami, zákazníkmi. Sú to najmä profesie, áno. Číslo 1, zdravotné sestry, lekári. Potom sú to učitelia, sociálni pracovníci, takisto právnici, ale aj dispečeri, dispečerky, kde naozaj veľmi veľká zodpovednosť, veľmi veľká miera stresu. Takisto to môžu byť aj manažéri, pretože tam častokrát dochádza k tomu, že tú zodpovednosť ja mám sám na sebe a keď mám pocit, že ja to všetko zvládam, stanem sám a nechcem delegovať úlohy, nechcem požiadať, alebo neviem požiadať o pomoc, neviem pomoc ani prijať, takisto to môže viesť k vyhoreniu, ale dôležité je povedať, že vyhorieť ja môžem aj na materskej dovolenke. Ako to? Som v jednom sterilnom prostredí? Som v podstate 24/7 v práci. Slovo materská dovolenka, keď počujem, alebo otcovská, tak ja... Som počula, že také prirovnanie, že materská dovolenka a dovolenka, to je ako rozdiel medzi kreslom a elektrickým kreslom. Vidím tam isté nuancy, čiže rozumiem. Hoci nie som mama, tak viem si predstaviť, že jednoducho to dieťaťko potrebuje jesť aj od druhej, aj po obede, stále má nejaké potreby a je ten stredobod vesmíru a zmení sa mi úplne inak ten svet a to fungovanie. Čiže dá sa aj mamičkám nejakým štom pomôcť, lebo neviem si predstaviť, že s kojacím batoľaťom ja ešte prídem k nejakému psychológovi. Dá sa na to nájsť čas? Dá sa. Kľudne sa dá prísť aj s malým bábetkom, aj k psychológovi. Dokonca som sa s tým aj stretla. Mm-hmm. Nie je to vôbec problematické, ako neviem, ako iní kolegovia, ale u mňa to určite problém nie je, ak niekto za mnou takto príde. Tam je dôležité
častý faktor ten, že aj v rámci tej materskej dovolenky ja tiež vstupujem, ako keď idem do práce, s nejakými veľká nadšením a s nejakými očakávaniami, že ako to asi bude. V popredí sú také idealistické predstavy, až nereálne očakávania. Instagramové fotky, aké materstvo krásne. Presne tak, rôzne, ja neviem, filmy. No a potom príde stret s realitou. A práve vtedy môže nastať to, že ja už postupne prechádzam do toho vyhorenia. Čo sa týka možno ešte nejakého posledného štádia, tam keď ten človek ani nie je schopný vstať z postele a zároveň sa dlho čaká na termín, lebo neklame si, psychológov je bohužiaľ viac. Neviem, ako to máte vy, či príjmate nových pacientov? Aktuálne nie. Čiže čo robiť reálne? Ako pomôcť tomu človeku, keď to nechal zahnať až do toho posledného štádia, kedy už to hraničí pomaly s dokonaním samovraždy, lebo jednoducho nevládze nič robiť, hej? Ako mu pomôcť? Vtedy môžem začať s tým, že zavolám svojmu všeobecnému lekárovi. Všeobecný lekár, ktorý naozaj sa v tejto problematike vyzná a oni sa naozaj vyznajú, lebo už o vyhorení sa veľa rozpráva, vďaka Bohu musím povedať. Všeobecný lekár vám dokáže hneď pomôcť v zmysle toho, že buď vypíše PN-ku. Medzi tým vám odporúči psychologa, ktorý by mal voľný termín. Áno, čaká sa dlho, najmä na odborníkov z oblasti psychiatrie, ale aj v rámci psychológov. Ale nie je to niečo, čo je nemožné. Ale pomoc môže už to, že ja odídem z toho stresového prostredia. Napríklad ostanem na tej PN-ke, začnem vyslovene sa venovať nejakým aktivitám, postupne sa začnem zdrojovať. Čiže nevládzem síce, ale aspoň jednu mini aktivitu robím. Aspoň sa trošku prejdem, na chvíľu vyjdem von. Začnem navnímavať to, čo ma kedysi bavilo. Nič pracovné, samozrejme. To sa snažím úplne nejakým spôsobom odstaviť, aj keď to vôbec nie je také jednoduché. Čiže takto môžem začať. Tú prvú pomoc je fajn obrátiť sa na všeobecného lekára, pokiaľ nemám kontakt priamo teraz na psychológa alebo na psychiatra, aj keď sú potom, keď je to veľmi zle, krízové linky pomoci, tam takisto sa dá vedia odporučiť, kam ďalej, aký kontakt v rámci krajov vedia veľmi pomôcť aj na krízových linkách pomoci. Čiže reálne dá sa normálne dostať paragon, papier, PN-ka celý mesiac kvôli vyhoreniu? Aj tri, aby si aj spoločnosť nemyslela naozaj, že nejako simulujem, že dá sa to oficiálne, je to v poriadku? Áno, je to v poriadku, lebo syndrom vyhorenia je diagnóza, ale to určuje potom psychiater, kedy častokrát potom je potrebné, aby išiel, ak ste na PN-ke, pôjdete potom na psychiatrické vyšetrenie, na komplexnú psychodiagnostiku k psychológovi a potom áno, máte stanovenú diagnózu syndrom vyhorenia, ktorá je už oficiálna. Berú sa aj lieky? Farmakoterapia môže slúžiť iba ako podporná liečba. Keď už je tam depresívna nálada, úzkostná nálada, dlhšie to trvá, v rámci toho prvotnej fázy to môže pomôcť. Ale nemusí to byť, ale primárna je terapia. Sú vo všeobecnosti náchylnejšie ženy než muži? Výskumy ukazujú, že sú. Čím to je? Je to práve spôsobené tlakom, že ženy jednak sa venujú výchove detí, jednak keď naplno pracujú. Ďalšia vec, je tam starostlivosť o domácnosť, je tam toho naozaj veľa. A takisto častokrát je tam takéto, že všetko zvládnem sama. Že nepotrebujem žiadnu pomoc. Ja si všetko najlepšie urobím sama. Čiže tiež práve tie osobnostné charakteristiky, ktoré som spomínala. A takisto nižšie finančné ohodnotenie, nedostatočný pocit autonómie v práci. To ukazujú aspoň teda výskumné štúdie, ktoré sú najnovšie, ktoré naozaj hovoria o tom, že ženy sú náchylnejšie. Dá sa reálne zmeniť z prach podstaty povaha človeka, aby nebol taký perfekcionista? Aby to mal v podstate ľudovo povedané viac menej na háku tie veci, či už ten projekt bude dokončený na 300% alebo 200%, tak stále to bude OK, že môžem si dať fajku a venovať sa rodine. Dá sa to. Ako? A ja v rámci schematerapie, ktorú robím, tam tá schéma perfekcionizmu, ktorá sa v schematerapii volá schéma nadmerných štandardov, používame na to rôzne metódy a techniky a tú schému postupne oslabujeme.
Ja nehovorím, že to je jednoduché. To, čo si so sebou dlho nesieme a nejaké vzorce sme si vytvorili v detstve a adolescencii, to nie je jednoduché odstrániť za týždeň, ale dá sa to. Nedá sa to úplne zmeniť, že zrazu budem úplne mať ako všetko na háku, lebo to je potom taká tá hyperkompenzácia tej schémy, že už som sa prehúpol do druhého opačného extrému, ale dá sa s tým pracovať. A práve v rámci vyhorenia je to veľmi, veľmi dôležité rozhodnúť sa, že chcem urobiť zmenu. Samozrejme, to nie je jediná, ja musím viacero zmien urobiť vo svojom živote, aby som sa k tomu opäť nedopracoval. Niekedy naozaj musím aj zmeniť prácu, niekedy aj profesiu, niekedy stačí zmeniť len prostredie alebo inú spoločnosť alebo nejako inak si to usporiadať. Ale áno, v rámci osobnosti, tam v rámci tých schémy sa dá s tým pracovať. Koľko, sú veľmi dobré výsledky. Koľko trvá reálne taká liečba? To je veľmi individuálne. Uh-huh. Môže to trvať rok, môže to trvať dva v rámci terapie. Ale čo sa týka napríklad, kedy ľudia sú na PNK, niekedy sú to 3 mesiace v rámci vyhorenia, niekedy pol roka, rok, niekedy aj dlhšie. Čiže reálne ja dokážem 2 roky života stráviť vyhorením. To už je ale možno také maximálne posledné štádium, ktoré bolo dohnané do konca. Hej, že nepočúval som tie varovné príznaky predtým. Áno, keď už sa vôbec nevnímam a keď nevyhľadám pomoc. Mm-hmm. Ale ja keď vyhľadám pomoc v rámci terapie, veľmi úspešná je existenciálna analýza, logoterapia, kedy pomáhame nájsť klientovi zmysel života, alebo dá sa aj na analýza pochopiť podstatu mojej existencie, že to moja existencia nezávisí od toho, že koľko pracujem a nemusím si tým potvrdzovať svoju sebahodnotu. Ja keď sa začnem liečiť terapeuticky, tam tie výsledky sú naozaj pomerne rýchle, je to badateľné. A zmeny sa začnú diať. Možno to nie je hneď, že hneď ako naskočím do ďalšej práce o týždeň a všetko je úplne v poriadku, ale veľmi, veľmi postupne obnovujem tie svoje zdroje, ktoré som si vyčerpal, lebo som išiel na nejaký energetický dlh. Má to vyhorenie nejaký veľký vplyv aj na vzťahy okolo, nielen na samého seba? Práve, že má. A to je častokrát problematické. Nie len, že v práci začína mať problémy, čiže som taký cynický, apatický, niekedy až agresívny, nervózny, podráždený. To častokrát vidíme, keď sa vás niekto niečo opýta a tak ako odvrknete, alebo že ja teraz potrebujem pokoj, to je v poriadku, pokiaľ je to raz za čas, lebo že môžeme mať rôznu náladu, už keď to trvá veľmi dlho. Je fajn aj okolie, keď to zavníma a povie nám, že vnímam, že sa s tebou niečo deje, nepotrebuješ nejakú pomoc, že si v poriadku. V rámci vzťahov narúša to vzťahy aj doma, pokiaľ to rodinní príslušníci tomu nerozumejú, čo sa deje. Lebo veľmi často sa deje to, že ja cez týždeň ešte to nejak vydržím, ja v tej práci ešte nejaký výkon dám. No, lenže príde víkend a ja nedokážem ani preložiť pero. Uh-huh. Nemám chuť s nikam, nemám chuť sa s nikým rozprávať, ja potrebujem sám si dočerpávať tú energiu. A rodinní príslušníci, keď nevedia, čo sa mi deje, majú pocit, že to je niečo voči ním. Čiže môžu vznikať konflikty. Presne tak. Preto možno aj tento rozhovor prispieje k tomu, že keď naozaj vidíte alebo vidíme, že niekto z nášho okolia zrazu je apatický, nemá energiu, je taký frustrovaný, trvá to už dlho, chce iba ležať, nemá chuť na nič, je možno fajn skúsiť nebrať to na seba. Neísť do takého nejakého útočného módu, ale prísť, povedať, vnímam, že sa ti niečo deje, nepotreboval by si pomoc, ako by som ti mohol pomôcť. Je fakt, že rodiny medzi sebou nekomunikujú, respektíve tí príslušníci, že to môže trvať dlhšie, než vôbec zistia, čo je, že každý si to, ako ste už vypovedali, zoberie sám na seba a potom jedna strana urazená, druhá strana vyčerpaná a je ticho? To je veľmi individuálne, ale stretávam sa aj s tým. Najmä to nie je ani v tej rodine, v ktorej, alebo v domácnosti, kde ja fungujem, lebo zvyčajne ma ten partner už veľmi dobre pozná, vie, čo sa mi deje, ale napríklad prídem na návštevu k rodičom. Mm-hmm. A zrazu som taký celý bez života, som taký pomalý, až sa niekedy hovorí, že ľudia, ktorí vyhoria, sú takí až bledí, alebo takí bledosiví. Také, že živá mŕtvola. Živá mŕtvola. A vtedy sú tam také otázky, a prečo sa nechceš rozprávať, a čo ti je, a
A tak, ale nie v tom zmysle, že by som ti išiel nejak pomáhať, ale veľmi mám snahu, že musíme sa o niečom rozprávať, musí sa niečo diať. A tí rodičia napríklad už so mnou nežijú, už ma nevnímajú, že toto ako nie je úplne OK. Takže tam častokrát vznikajú konflikty. Čiže na nedeľnom obede väčšinou zvykne byť otázka po dvoch týždňoch, že čo sa stalo, a taká rýpačská nálada, ktorá potom môže vyústiť do toho potenciálneho konfliktu. Ako však vôbec predísť takémuto vyhoreniu? Existuje prevencia, aby sa to nestalo ďalším ľuďom? Lebo 210 miliónov ľudí naprieč svetom, to je veľká štatistika na to, ako sa tým pádom cítime vo všeobecnosti zle. Veľmi dôležitá je prevencia práve v tomto prípade. Niektorí klienti dokonca chodia na terapiu už aj preventívne. Vyslovene v rámci nejakého sebarozvoja, a práve vtedy aj riešime, že ako k tomu pristúpiť. Existuje mnoho preventívnych opatrení. Je dôležité si nájsť tie, ktoré sú vhodné pre mňa, ktoré mi skutočne pomôžu. Tak skúsim vymenovať niekoľko a uvidíme, kam sa dopracujeme. Čiže veľmi podstatné je nastaviť si hranice. Nehovoriť na všetko áno, a skôr, než niekomu poviem áno, tak si premyslím, či nehovorím sebe nie práve v tej chvíli. To je veľmi podstatné. Takisto robiť si prestávky počas dňa. Čiže každú hodinu a pol si dám prestávku na 10-15 minút. To keď niekedy poviem nejakému klientovi, tak, ktorý pracuje v korporáte, tak na mňa pozerá, že či som sa zbláznila, ale to je naozaj výskumne potvrdené, že tieto prestávky veľmi pomáhajú regenerovať sily. Nie, že sa zahlbím do niečoho a 5 hodín nevnímam svet a realitu a som v tom v rámci pracovného. Takisto veľmi pomáha to, že sa naučím úlohy delegovať, požiadať o pomoc, naučím sa pomoc prijať. Snažím sa byť asertívny, vyjadrujem primerane svoje pocity, potreby, viem sa naučiť zvládať aj nejakú kritiku, takisto, aby to prúdilo z oboch strán. Aktívny životný štýl, to je niečo, čo viem, že to vyskakuje asi z každého magazínu a podobne, ale naozaj, že pestrá strava, obmedziť návykové látky, fajčenie, alkohol, takisto pohyb, nesmierne dôležitá preventívna aktivita. Ešte premýšľam, čo mi tak v rýchlosti napadne. Toho naozaj veľa. Taktiež dobré sociálne zázemie, vzťahy. Dbať na vzťahy. Toto nám veľmi pomáha pri zvládaní stresu. Keď nie je môjim jediným pilierom v živote práca, ale mám to rozložené. Mám prácu, rodinu, vzťahy, záujmy a seba. Vzťah samého so sebou. Nie, že celý deň som v práci, prídem ešte domov, ešte o nej celý čas rozprávam a ešte si tak ako sadnem za počítač večer, lebo ešte treba niečo dorobiť. A potom idem spať ešte aj v rámci toho, ale tie piliere mám vyvážené. Čiže keď sa niečo deje v práci, ja to dokážem zvládať, pretože tie ostatné moje piliere sú zabezpečené. Mám tam tie zdroje zvládania. Čiže práca, rodina, ja, koničky a sám, seba, sa. Áno, vzťah samého so sebou. Áno, tak podstatný. To je jedna pätina ku každému, áno. Alebo je to inak rozdelené? Áno, tie piliere by mali byť vyvážené. Jasné, že sa to nedá úplne, teraz ako, aby sme tu nerobili matematické okienko. Lebo 100 deleno 5 je 20, hovorí si jedna pätina, z matiky som dobrá nebola, ale toto mi tak sedí. Lenže či to je inak rozdelené, alebo práve vyváženosť je to dôležité. Tá vyváženosť je podstatná. Veľmi je fajn skúsiť si spraviť možno taký experiment, že prídem domov a dám si týždeň také niečo, že nebudem rozprávať ani rozmýšľať o práci ani minútu. A vtedy už môžem aj skúsiť zistiť, alebo tak zavnímať, že či náhodou to už ako nepreháňam. Lebo keď sa v tej práci potom niečo udeje, ja mám tendenciu sa naozaj až zrútiť. V zmysle toho, že tie očakávania nie sú naplnené a tak ďalej. Ja keď som zazdrojovaný aj z iných zdrojov, napríklad mám dostatok záujmov, viem sa o seba postarať, baví ma mnoho vecí, mám rôzne koníčky, tak to nie je až také pre mňa tragické. Alebo aj v rámci tej práce skúsiť si to rozložiť. Nevenujem sa len jednej činnosti, ale mám možno viacero. Čiže napríklad poviem možno v rámci seba, že robím individuálne sedenia, prednášam nejaké rozhovory, články, písanie a tak ďalej. Že viacero v tej profesii zapojiť aktivít, aby to nebolo len také jednostranné.
Čo ak tých koníčkov mám potom ale veľa? Nebude čo to kontraproduktívne? Jednoducho, že musím všetko stihnúť, po obede idem ešte na klavír, ešte rýchlo deti nakrmiť psa, neviem čo, a zrazu zistím, že aj tak som potom vyhorený ku koncu dňa. Kde je tá správna rovnováha toho celého fungovania? To je problém, keď si vytvorím ešte aj z voľného času výkon. Toto tiež často. Voľný čas ma má uspokojovať, nie ja mám uspokojovať ten daný výkon. Hej? Nerobiť z toho výkonovú situáciu, takisto z rodinných stretnutí a tak ďalej. Nerobiť z toho výkon, to je niečo, čo je veľmi, veľmi bežné, keď som viac perfekcionisticky orientovaný. Čiže určite to nepreháňať. Nastaviť to tak, aby som sa vedel vnímať, že OK, cítim sa teraz dobre pri tom, ako mi je. Je to pre mňa fajn, stíham to. Nie je cieľom teraz niekde upotený ledva dobehnúť a potom už ísť na niečo ďalšie. To mi určite nepomôže v rámci nejakého zlepšenia duševného zdravia. Čiže v rámci psychohygieny je fajn byť minimálne v tých koníčkoch egoisticky? Ani by som nepovedala, že egoisticky, ale myslieť, aby sme sa tak otočili tak pozitívne tak na seba, že vnímať sa, ako mi v tom je. A hlavne uvažovať v kontexte takom, aby som ja neplnil očakávania okolia. Uh-huh. Lebo my častokrát práve naplňame očakávania a nevnímame svoje potreby. Nevnímame to, čo ja denne, nerozprávame sa so sebou, že aha, čo by som teraz potreboval, tak ja neviem, potrebujem sa napiť, chcem sa ísť prejsť, čo chcem robiť. Nie, my máme tendenciu veľakrát najprv o všetkých ostatných sa postarať, čo by asi oni potrebovali, deti a tak ďalej, ja neviem, manžel, partner, ale v prvom rade je dôležité postarať sa o seba. To je všetko pekná teória, ale trošku si rýpnem na záver. V praxi kľude. Simona Hanová ako psychologička, čo je pre mňa psychológ etalón toho, že nikdy sa človek nemôže cítiť zle, keď som psychológ, lebo sám seba vyrieším. Nevždy to môže byť taká pravda. Dokážete vyhorieť o napríklad 10 rokov? Viete si také niečo predstaviť? Alebo už ste raz tým prešli a povedali si, OK, už viem, že toto nikdy nezopakujem. Možno aj pre druhých ľudí, ktorí už prešli tým syndromom a práve možno sa obávajú, že ale veď čo, ak o 5 rokov zase niečo v inej práci. No to je taký mýtus, že psychológ by mal všetko mať vyriešené v rámci duševného zdravia, ale on to tak nie, lebo psychológ je stále len človek. Psychológ je profesia, ktorú človek robí. Takto, nie som veštica, čiže neviem predpokladať, čo môže byť o niekoľko rokov, ale ja pevne verím, že s tým v rámci toho, ako pracujem so svojím vlastným vyhorením, ako som si prešla terapiou, že už sa do tohto bodu nedopracujem. A keby náhodou aj áno, budem vedieť rýchlo zatiahnuť ručnú brzdu. Nenechám to nejakým spôsobom až vykoľajiť. Aj keby tam bolo, neviem, aké nadšenie a zapálenie pre vec, tak budem vedieť sa zavnímať, že aha, že stop, že už dosť. A toto je zvyčajne bežné aj u klientov. Ani som sa ešte nestretla s tým, že by niekto opäť vyhorel. Keď si prejde terapiou. Uh-huh. Lebo ja už zrazu vnímam, čo sa mi deje. Ja už to viem stopnúť. A keď som dostatočne zazdrojovaný, mám ten work-life balance nastavený tak, že ani jedna zložka tam výrazne nejako neprevažuje to v takej rovnováhe, v takej pohode, tak tam je veľmi pravdepodobné, že už sa do tohto bodu nedostanem, čiže to chcem povzbudiť všetkých aj poslucháčov, že naozaj treba si prejsť terapiou, keď som vyhorel. Veľmi mi to môže pomôcť. Povedala Simona Hanová, psychologička z platformy K sebe, ktorej ďakujeme za rozhovor. Verím, že nás budete sledovať aj naďalej. Už v týchto chvíľach pre vás pripravujeme ďalšie zaujímavé témy. Moje meno je Nikol Richterová a budem vás sprevádzať podcastom Na nervy aj naďalej. Pekný deň.